Potrebujeme hercov. Herci, poďme na to. Poďte všetci. Milujem her, keď mi povedia, že ma potrebuje niekto ešte. Vy budete v klietke. Tam patríte. Konečne hráme zimu v lete. Pekne si to naaranžoval. Áno. No tak príroda musí byť, živá príroda. No. Film je len dojem. No dobre, pripravme sa. 113/2/2. Klap. Traslavica, akcia. To si musel vyžobrať. Nemôžem za to, že si robí taký spiel. Keď si sa stačí mňa zatrieť ako do somárova. Taký začne si... Stop. Ešte raz, že začnete so mňou, tam bola nejaký brev. Začni. Tak počkaj, to nie je, to je to po slovensky toto. Ako so somárom. Myslíte, že stačí mnou zatriasť ako somárom? Ako kým čím? Ako čím? Somárom? S kým? No, s kým? So somárom. Inštrumentál. Dobre. Akcia? Dobre, ináč ja som skúsený manžel, keď manželka mi povie, že mi je zima, mne je zima. To je vlastne skúsenosť manželstva. Je mi zima. Je mi zima. Ale že nemáš problémy. No nie, daj mi pokoj. A čo zase máš? A ty čo? Takto pekne to viem, čo nasleduje. Je mi zima? Je mi zima. Akcia? Stop! Nezahraj som tak! Pomaly! Pomaly! Tak! Dole!